teraz úprimne, objednávanie presun nechtov môže byť trošku riskantné, hlavne ak nevieš svoje miery. Žiadna z predvolených veľkostí ti nesedí, máš asymetrické nechty, alebo sa len bojíš, že ti nechty prídu a nebudú ti sedieť. V tom prípade prichádzam s riešením, a to s našou meracou sadou, ktorá ti odmeria každý jeden prst úplne presne. Meraciu sadu ponúkame v dvoch dĺžkach, a to v strednej a krátkej. Nechtové typy sú v tejto forme ešte veľmi ohybné, preto ich neodporúčam silno vtláčať na lôžko. Mohlo by sa stať, že nanútite na svoj necht menšiu veľkosť. Nechtový typ len jemne priložte a uistite sa, že váš prirodzený necht nikde nevytrčá, čiže nie je príliš malý, ani vám nepresahuje a netlačí vás na nechtovej kožičke, teda je príliš veľký. Mal by totiž prirodzene sadnúť od okraju po okraj vášho prirodzeného nechtu. Následne si už len zapíšte podľa čísiel na nechtových typoch svoje miery pre každý prst zvlášť. A pri objednávaní zapíšte tieto miery do kolónky s vlastnou veľkosťou. A máme hotovo, takto vám dorazí set vyrobený priamo na mieru.